čo by som ako ešte chcel teda dodať, ako povedať, je, čo sa veľmi ako teraz, ako neviem, nesledujem ako až tak situáciu, aká je u vás v Čechách, ale u nás na Slovensku sa dosť teraz vzhľadom k tomu, že je taká spoločnosť je dosť taká rozdelená a dosť sa rozšírilo taký hriech, ktorý si málo kto uvedomuje, aké má následky. Hej? Lebo každý to berie tak, že ako normálne, takže nič sa nedeje a tak. Ale ten hriech má veľmi vážne dôsledky. Hej? A to je hriech osočovanie. To znamená jedna vec, že človek za nejakým účelom chce zničiť toho druhého človeka, alebo mu škodiť, hej? Alebo tak jednoducho dá mu nejakú nálepku, alebo na základe nejakých dezinformácií, alebo niečoho a začne to šíriť. Lebo dneska je taká doba, hej, že vlastne každý má prístup k médiám, každý môže šíriť, dá sa povedať, aj po celom svete, hej, svoje myšlienky alebo svoje názory. Pokiaľ je to jen názor, tak je to názor. Hej? Môžeme mať svoj názor. Napríklad aj tak, jak sa dosť často treba zo cirkvi, hej, dáva, že tu sa nám nepáči niečo to, čo sa tam udeje, tu sa nám nepáči niečo to. Hej? Áno, môže sa nám to nepáčiť. Každý máme svoj pohľad na vec, každý môžeme vidieť to tak svojimi očimi, máme svoj názor, že to tak, že to považujeme, že to nie je dobré, alebo nie je to správne, ako to je ako normálna vec, hej, že každý sme slobodní, každý môžeme takto rozmýšľať a môžeme dávať. Ale pokiaľ začneme teda s tým svojím názorom ísť do toho a tým, že za účelom niekomu škodiť, napríklad nejakej osobe, hej, že každý je omylný, hej, každý je omylný, ty si povedzme rovno, každý môže povedať niekedy, urobiť nejakú vec, ktorá nie je v poriadku, hej, to môže sa to každému stať, určiť sa to stane každému, hej, to niečo robí, tak niečo môže aj pokaziť, samozrejme. No, ale na základe toho, keď niekto začne útočiť na toho človeka, hej, pokiaľ je to tak, že dobre, no tak si myslím, že to urobí zle a tak ďalej, tak si to nechám pre sebe. Ale pokiaľ to hodím do médií, hej, a teda šírim o tom nejakú túto správu ako také, osočujem ho vlastne, že toto urobil, ani neviem, či to tak je, nerozumiem tomu, alebo len na základe nejakých takýchto informácií, tak potom to dochádza k tomu, že robím tomu človeku zle a najlepšie, vysvetlím to takto, veľmi sa mi páčilo, možno ste to videli, alebo film o svetom Filipovi Nérim. On toto vysvetlil jednému človeku, čo sa dopustil tohto osočovania, tým, že keď bol na námestí na trhu, mal takú sliepku a mu povedal, zober tú sliepku, choď teraz po meste, po všetkých uliciach, kade môžeš, a vytrhávaj tej sliepke perie a rozhádzuj ho po zemi. Tak a potom, keď už budeš mať všetko perie vytrhnuté, tak sa vráť. A človek to robil, a vytrhával to perie, chodil po meste, rozhadzoval ho a prišiel s tou sliepkou, keď už nemala žiadne perie. No a mu kázal a mu povedal, no, a tak vidíš takto. Toto je osočovanie. Tá sliepka. No, vidíš, čo to robí, keď niekoho osočuješ? Tá sliepka je v takom stave, jak je. Možno prežije, možno nie. Hej? Možno sa pozbiera za nejaký čas, za nejaký rok, nejaké dva, že možno aj to narastie druhé perie, ale v podstate tej sliepke si veľmi ubližil. No a teraz choď a pozbieraj to perie. Ale to sa nedá. Hej? A to presne je to sú to druhotné, ktoré si človek neuvedomuje, ten druhotná vec, že to nemôže už urobiť nápravu.
tá náprava sa nedá urobiť, hej? Pretože to všetko, kdekade sa to dostalo, to ani sám nevie, kdekade sa to dostalo, keď to dal do médií. A na to sa naviazali ďalšie, ako teraz, keď si môžete vidieť, keď vyjde nejaká správa, to máme ako normálne, že vyjde nejaká správa, a keď sú dovolené k tomu komentáre, že niekto niečo to urobil, a už tam môžeme vidieť, jeden povie svoj názor, jeden nadáva na ňo, už sa ďalší pridružujú, tento je taký a taký, nechcem povedať, aké vulgárne slová k tomu ešte priraďujú a tento, a už sa to nabaluje a už to ide. A to presne o tom je. A teraz, keby to chceli, teda pošpinili povesť tohto človeka, hej, a on aj keby chcel urobiť, že tú nápravu, že teraz to dementuje, hej, tak už môže to dementovať, ale to sa už všade nedostane, lebo tak, jak to perie, to už sa rozšírilo, to už vietor zobral, rozťahol a tak. Ale to hovorí pán Ježiš, hovorí, dobre, ty sa z toho hriechu môžeš vyspovedať, ale väčšinou títo, jak sa povie, tí osočovači, ktorí to robia pravidelne a ktorí musia každému nejaký komentár dávať a všade, oni sa z takého veci, oni si to nie že neuvedomujú, oni to vôbec takého sa nespovedajú, ako že by takýto hriech páchali. To je pre nich ako normálna vec, ako hej, no, jedna vec. Ale keby sa z toho aj vyspovedal, áno, hriech môže Pán Ježiš mu odpustiť, ale tie následky tohto hriechu, čo urobil, jak ublížil, koľko, možno, že spôsobil aj teda aj smrť niekoho, že to mohlo aj zabiť. Hej, že ten človek to neznesol, napríklad ten mediálny lynč alebo niečo toho, aj čo to spôsobilo. Možno spôsobil nešťastia všelijaké a to následky, za tie následky musíš byť zodpovednosť. Hej. Takže pozor, lebo Pán Ježiš aj tak, lebo mnohí sa pýtajú napríklad, že by som čo na to poviem, alebo že čo Pán Ježiš povie na to, napríklad čo urobil pápež, alebo čo urobil nejaký duchovný, alebo čo urobil, či sú nejaké iné zjavenia, napríklad, kde sa Panna Mária zjavila a tak ďalej, ako tento sa pýtajú. Pán Ježiš povedal, tomu sa nemáme vyjadrovať. Hej. Napríklad nám to neprináleží. Hej. Neprináleží napríklad, keď vidíme aj niečo, keď sa deje niečo, čo sa nám nepáči v cirkvi. Hej, tak sa modlite, modlite sa, hej, nemodlite sa. Modlite sa za nich, modlite sa za cirkev, modlite sa za to. Hej. Ale nie, čo tým, keď začnete vykritizovať, vystupovať proti cirkvi a verejne napisovať tam a tak ďalej, a čo s tým spôsobíte? Vy spôsobíte to, že možno ďalší ľudia vystúpia z tej cirkvi, povedia, do takej cirkvi ja nechcem, ja to nepotrebujem takú cirkev, hej, však to sú tam, neviem, už potom už na také komentáre som videl, že to je satanská cirkev a také veci, aj také veci sa objavujú a to možno dávajú títo kresťania a tak ďalej a to sa nabaluje. To je všetko to osočovanie. A potom mnoho ľudí povie, no z akej cirkvi mám ísť a tak ďalej. Tak ja vystúpim, alebo tieto. A prečo tak vystupujú? No vystupujú, lebo už nechcú byť tam. A možno na základe takýchto vecí, ktoré sa šíria, ktorí šíria sami kresťania, hej, a neuvedomujúci, že škodia sami sebe. To je ako by ste teraz verejne máte rodinu svoje deti a tak ďalej a teraz začali verejne o nich písať, verejne nadávať na nich médiá a tak ďalej. No to ničili by ste svoju rodinu. Hej? A to je presne o tom. Cirkev je jedna naša rodina. My nemôžeme nadávať na cirkev. My ju musíme mať, jak sa povie, láske, rád ju mať. Hej? A aby my máme do tej cirkvi ľudí privádzať a nie ich odradzovať tým, že budeme na niekoho nadávať, ale budeme tvrdiť, že aké je to cirkev a tak ďalej. Môže mať chyby tá cirkev, môže mať, ale nad ňou má stále. Hlava cirkvi je Pán Ježiš. A on povedal, keď bude najhoršie, ja zasiahnem. On vždycky zasiahne. Keď bude zlé, ja zasiahnem. Hej. On to všetko vidí, on vidí, jak sa to vyvíja, jak to ide, kade to ide, všetko vidí. Hej. A bude zlé, urobí nápravu. A to je už v jeho rukách a on má svoju moc. Hej. Boh má svoju moc, Boh vie urobiť zázraky, Boh vie zasiahnuť. V každom prípade, nielen v takom našom ľudskom, krátkom prípade, hej, akože niečo sa stane, alebo
pomôže nám, alebo niečo, keď máme trápenie, napríklad chorobe, alebo niečo tak, no tak vie pomôcť. Vie urobiť aj zázrak, vie urobiť aj to, však urobilo sa aj skrze to spoločenstvo mnoho zázrakov vzniklo, však máme aj mnoho ľudí, ktorí sa obracajú ako a prosia o nejaké tieto veci a čo sa už nevedia riešiť a Pán to vyriešil ako na základe cestou spoločenstva. Takže ono je to vždycky o tom, že Boh vie urobiť zázraky, Boh vie pomôcť. Hej? No, ale teda sa nemusíme teda obávať, že čo sa stane s cirkvou. Cirkev bude cirkev. Cirkev Kristova je cirkev Kristova a tá zostane stále tak. Bude ňou, ale záleží to aj od každého z nás. To znamená jedna vec, že my určité veci nemôžeme zmeniť. Nemôžeme zmeniť, ale môžeme zmeniť to seba alebo svoj postoj k tomu. A to je to, čo môžeme urobiť. Hej. To nám nepomôže, keď budeme nadávať alebo budeme robiť nejaké tieto vyhlásenia k tomu, alebo to nám neurobí. To s tým neurobíme nič, ako hej. No. Ale môžeme zmeniť to, že my budeme tak, ako nás chce Pán, aby sme boli, to znamená, taký máme byť, ako jak hovorí Pán, Boh je láska, tak aj my budeme ako láska. Hej? No. Už som chcel ešte jednu také, lebo na základe tých vecí, čo mi prichádzajú a tak ďalej, jaké sú problémy, či v rodinách a tak, a problémy v tomto, tak to by som takto len krátkosti povedať jednu vec, že pre mladých napríklad, ako kedy vstupujú do manželstva, hej, ono máme tak, hej, že Pán hradí jednu vec, že treba si dať ako ružové okuliare dole a treba si sledovať, s kým idem to uzavrieť, lebo potom je už neskoro plakať, keď už to manželstvo je uzavreté a potom sú tam veľké problémy a tak ďalej. Niektorým problémom treba možno sa dá predísť aj tým, že nebudeme si nahovárať, že všetko je tak, že všetko bude dobré a všetko bude tak, jak je. Najprv treba, jak hovorí, dajte si rúžové okuliare dole a sledujte, ako sa ten budúci partner, ako sa správa treba svojim rodičom, ako sa správa k okoliu. Hej. Či dení taký, že v podstate musí všetko podľa neho byť, že neústupí nikdy, že on si povie tak, tam musí byť tak a nikdy vás nevypočuje, nikdy nedovolí, aby ste mali svoj názor a tak, hej. Lebo to už je ako už budúci problém, ktorý sa vyskytne v manželstve. Hej. To znamená, keď nadáva na niekoho, keď nevie niekomu odpustiť, keď čo aj nevychádza s rodičmi, keď vidí, že sa nerozprávajú s bratom alebo so s týmto. Ono to všetko, keď vstúpi do manželstva, to všetko, čo tam sa robí, to všetko sa potom tam preniesie aj k vám. To je jednoducho, ono to si povedá, tak to urobil tomu, tak to urobil tomu. Nie, keď to urobil raz, urobí to aj druhýkrát a urobí to aj tretíkrát. No, takže si treba vždy rozmyslieť, či to, čo robí, je v súlade s tým, čo ja chcem a či sa tým dokážem žiť. Hej? No, a potom, keď už sa to stane, hej, napríklad ako už v samotnom manželstve, hej, sú veľké rozpory, ako hej, že čo manžel alebo manželka začne piť, alebo nejakého iného hriechu sa dopúšťa a ten druhý to nevie zniesť a tak. A vždycky to je tak na tom, že vždycky to sa ukazuje len ako následok. Hej? Lebo aj to, že niekto nepil a začal piť, alebo niekto teda je nešťastný, že si hľadá iné možnosti ako frajerku alebo niečo také, alebo úplne iné veci, ktoré sú, to sú už následky, pre ktoré sa ľudia rozvádzajú. Hej? To sú len následky. Ale ten dôvod, ten základný
príčina, hej, tá sa nerieši. A to preto vlastne tí ľudia rozchádzajú, pretože sa nerieši ten základný dôvod. To znamená, keď sa mladomanželia zoberú a tam, keď je ešte tá láska, hej, treba dávať pozor, aby sa nedostalo do takého štádia, že to prerastie, jak pán Ježiš hovorí, láska a nenávisť sú takto vedľa seba. Hej. Môže byť. Môžeme ako teda preskočiť z jedného do druhého. Kým tam ešte je, ale už keď začínajú rozpory, začínajú problémy, tak jednoduchá rada. Pán Ježiš povedal jednoduchú radu. Sadnite si za stôl. A teraz si povedzte bez emócií, bez toho, že by ste teda ako zvyšovali hlas, bez toho, aby ste kričali a tak. Povedzte si jeden druhému, čo vám vadí na tom druhom. Povedzte, mne vadí to na tebe, hej, preto je to tak, preto ja utekam z domu, lebo už to nemôžem zniesť, neutekam. Ja preto to robím tak, hej. A povedzme si jedno, ja to prestanem robiť, ty to prestaň robiť a dojednajme sa, že nebudeme. Môžeme padnúť, hej, lebo táto stane, to sa padne. Padnúť je normálna vec, každý človek padne, nehovorme, že nie, každý raz padne, všetci padneme, hej, lebo sme hriešní, všetci sme hriešní, hej, ale toto není problém padnúť, problém je stať a znova dať to do poriadku. A keď sa takto rieši, že sa ľudia zhovárajú, hej, že si povedia a že to nie je, že vedia jeden druhého pochopiť, hej, že áno, no tak dobre, tak ja pochádzam z takého prostredia, ty pochádzaš z takého prostredia, ja mám tie zlozvyky, ty máš tie zlozvyky a toto mi vadí, mne toto vadí, tak dobre, tak začneme to odstraňovať. Ale keď sa to nechá tak a len potom to prerastá, človek nevie sa cez to predniesť a potom čo? Potom je rozvod. No a pokiaľ máme kresťanský sobáš, hej, máme v kostole sobáš, už potom je problém. Ľudia sa rozvedú a čo? A keď sú deti, už je problém. Problém je, že deti nevedia zabudnúť, hej, že stratili jedného z rodičov, už majú potom sú deti problémové a všetko sa vezie so všetkým. Už je veľký problém, hej. Lebo Pán Ježiš hovorí, že rozvod je najjednoduchšie riešenie, ale to nie je najlepšie riešenie. Je to jednoduché riešenie a človek si myslí, že sa zbaví kríža. Každý, kto sa rozvádza, si myslí, že sa zbaví kríža. Ale Pán Ježiš hovorí, že v väčšine prípadov si dá na krk ešte väčší kríž, aké mal. Hej, to znamená, že to nezbavíš sa. To si len myslíš, že sa zbavíš kríža, nezbavíš sa ho, lebo príde ďalší kríž. Hej. Takže treba to ako riešiť, zahorúca, a tieto netreba s chladnou hlavou, bez emócií, bez toho, že by tým povedať si jeden druhému, čo mi na teba vadí a tak. A mať snahu jeden druhému výjsť ústretí, hej. Lebo brali sme sa kvôli tomu, že aby sme spolu prežili ten život tu na zemi, takže nie kvôli tomu, že by sme sa hneď po roku alebo po 2 rozvádzali. No, to je tak ja by som povedal, ja to rozprávam kvôli tomu, že to sú veci, ktoré často riešime, ako ktorými sa ľudia na nás obrácajú. No. Okrem toho, s tým, že, čo som hovoril o spoločenstve, že Pán Ježiš vstupuje do tohto procesu, sú ďalšie milosti, ktoré dostáva ten človek, ktorý to vstupuje. Hej. To je napríklad, poviem asi a ktoré, hej, napríklad to, hej, že za každého člena spoločenstva, všetkých členov spoločenstva sú teda, sa konajú akože tzv. Večné omše. Hej. A večné omše sa konajú na takých dosť významných miestach. Momentálne je to na 4 miestach. Teda prvé je, čo bolo, sme mali len jedno, to bolo v Lorete v tom
tej bazilike Svätej rodiny a tam, kde je ten domček Svätej rodiny. Druhé je teraz už bazilike Patra Pia v San Giovanni Rotondo. Tam je druhá, tam sa slúžia druhé sväté omše. Potom ďalšie sa slúžia v jaskyni Archaniela Michala v Gargáne. A potom štvrté je v Čenstochovej na bazilike Kristovej krvi. Hej, takže to je jedna vec. To sú večné omše, ktoré bežia každému, hej, a ktoré sú večné, takzvané, hej. No, to je jedna vec. Hej. Druhá vec je to, že pokiaľ ja žijem a pokiaľ to dávam, tak ja jednak sa modlím za všetkých a každý ráno, každý deň som v kostole, takže tam dávam, Pán Ježiš požehnáva všetkých členov ako spoločenstva. No a okrem tých modlitieb a tak, je to aj ďalšia vec, že ľudia sa potom môžu obrátiť na, čo ja môže im pomôcť ako môžem, tým, že pri riešení ich problémov a tak to už niektorí poznáte, lebo mi píšete, tak viete, že tak tým spôsobom pomáham, alebo niekto sa nevie rozhodnúť, čo má robiť, alebo čo mu Pán Ježiš poradí, aby urobil a tak ja to potom prednášam na adorácii pred Pána Ježiša. Pán Ježiš potom ku konkrétnej situácii dáva tu nejakú odpoveď a tak. No. Takže to sú také milosti, ktoré ponúka ďalej a ktoré tí ľudia dostávajú, ktoré tí členovia dostávajú ako hej. No. Potom, čo by som chcel povedať, Mária, teda, keď sme boli na tej púti, ako tam teraz v Ríme, ale to nebolo aj v Ríme, takže pokiaľ navštívime tam, kde je veľký relikviár alebo telo toho svätého, tak Pán Ježiš to umožňuje tým, že ten svätý môže so mnou rozprávať, hej, a môže odkázať nejaký odkaz. Hej. Takže teda, keď sme boli v Ríme, tak tam je bazilika Magdalény, neviem, či to je bazilika alebo kostol, ale je tam Mária Magdalény. Hej. A Mária Magdaléna vtedy teda takýto odkaz nechala. Hej. Ono to bude v tej 3. knihe, ale taký odkaz pre všetkých, hej, že pozrite sa na mňa, hej, neodsudujte hriešniku. Pozrite sa na mňa, aká som ja bola hriešná a som svätá. A stala som sa veľkou svetou. Preto aj my nevieme, že každý sa môže stať veľkým svätým. Hej. Každý. To nie je ako výsos niekoho, len nejaký vyvolený a tak ďalej. Hej. Každý sa môže stať. Tak ja hovorím, vidíte, jak som bola ako hriešnica a som svätá. Hej. Takže každý to má. Preto aj my neodsudzujte hriešnika, ktorý je, neodsudzujte hriešnika. Hej. Lebo neviete, či sa neobráti, neviete, či z neho nebude nejaký svätý. Hej. Neviete. Hej. Takže na základe jeho nejakej, pretože na základe toho, že či ako poznáte, že vedie hriešný život, on sa môže zmeniť. On sa môže obrátiť, on môže byť ešte úplne niekde inde, jak hovorí, môže byť ešte svätejší, ako ste boli vy, trebárs, hej. To sa môže stať, hej. Tak vidíte. No, toto a ešte tiež ako ďalej šíria, lebo niektorí členovia majú akože snahu ako šíriť ako ďalej, to spoločenstvo rozprávať ďalej, ale nie každý na to má, nie každý je taký, jak by som povedal, asertívny, že sa vie osloviť niekoho, alebo niekomu týmto má nejaké zábrany voči tomu, alebo niečo tak, alebo bojí sa odmietnutia a tak ďalej. Tak tu sa ponúka taká možnosť, ako hej, čo bolo povedané tiež, že je aj taký spôsob, taký skrytý spôsob, hej, že keď to nevieš urobiť tak, lebo niekto to vie urobiť ako
tým, že oslovuje, alebo sú teraz, však máme plno takých, čo sa zapojili a sú, dá sa povedať, apoštoli tohto Božieho diela. Jednoducho pomodlí sa nejakú modlitbu za nového člena do spoločenstva. Modlí sa každý deň nejakú, podľa výberu. Niekto sa môže modliť ruženec, niekto sa môže pomodliť ten Otčenáš na tento úmysel a je to. Aj takýmto spôsobom sa šíri, keď to budú viacerí a takto, tak aj takýmto spôsobom. Hej? Keď už to nemáme ako inakšie. Hej? To je to tiež, no. Takto sa zapojiť do toho. To je taký tiež tak... To tiež už aj neviem, odkiaľ to prišlo toto, ale ako aby som povedal, ale je to taká myšlienka, alebo tento návod, že aj takýmto spôsobom sa to dá urobiť. No. No a z toho vznikne taká reťaz a ono sa to bude takto ďalej šíriť, pretože no, čo by som ešte vám také povedal, nové? To som už to povedal. No, momentálne, ako ma teraz nenapadá niečo také, tak ak by ste vy mali nejaké otázky, tak by sme to mohli takto urobiť, hej, že pokiaľ vy sa môžete spýtať na niečo, tak aby som vám odpovedal a potom možno znova potom. Tak máte nejaké dotazy k tomu, čo som povedal, alebo niečo k spoločenstvu, alebo niečo také, čo vás zaujíma? No, nech sa páči. Je to možná taková statistická otázka, jestli víme zhruba, kolik tady v Česku je členů? My ako teda nerozlišujeme, kto z jakej krajiny je, ale môžem povedať, že možno Česko je na tom veľmi dobre, že už možno je to aj vyrovnané so Slovenskom, tak by som povedal, že to teda je dosť silné, ako zvlášť v poslednej dobe dosť veľa Černov sa v Česku nám hlási. Takže je tu tak, by som povedal, najväčší zrastajúci trend, čo je prirastok členov, tak je z Česka momentálne. Hej? Takže väčší ako zo Slovenska, to môžem povedať. Ale nerozdeľujeme to. To len vidíme podľa toho, že je tam CZ, že odkiaľ to prichádza. Takže na základe toho vieme akože dávať. Lebo to sa nepíše, že z ktorej krajiny kto sa hlási. Hej. A podľa mena, alebo niečo také. Hej. Takže vidíme, že to je tak. Ale najviac teraz momentálne môžem povedať, že najviac ako tak, keď to poviem nejaký najväčší náraz členov tak je z Česka momentálne. Hej. Si tak. Ďalej. Zapsaný přes ten internet, musí se zapsat do té knihy, nebo stačí to přes ten internet? Čo? Stačí. Že keď sa zapíše cez internet, že to stačí. Áno, stačí to cez internet. Samozrejme, to je, my ako náhle príde zápisný list, mi ho manželka hneď zapíše do knihy, takže to je to isté. To stačí, netreba to potvrdzovať ďalej ani nič. Je takto. Vždycky je nejaká odpoveď na zápis, že keď sa niekto zapíše, tak dostanete potvrdenie. A keď nepríde to potvrdenie, tak je tam nejaký problém. Buď toto nedošlo, alebo stalo sa. Ale zvyčajne je to tak, že môže sa stať, že momentálne je nejaký výpadok serveru alebo niečo také a to nedojde. Už boli také prípady, že poslali a nedostali odpoveď. Keď nedostanete odpoveď, nedostanete potvrdenie, tak treba to zopakovať, lebo to nedošlo. Určite. Tak. Chci
zeptat, jestli byste mohli říct krátce jenom k tomu, jak je možno zapsat třeba děti nebo blízkou osobu. No, deti je možno, musia zapísať ako rodičia, hej. Nemôže to nejaká tretia osoba byť, alebo tak, ale do 10 rokov môžu rodičia. A potom po tých 10 rokov, alebo keď už sú po prvom svetom prijímaní a tak to môžu robiť aj samotné deti. A mali by to obnoviť po 10 rokoch, lebo malým deťom to platí len do tých 10 rokov, ten zápis. A potom by mali v tom, keď si to obnovujú, dá písať, že obnova tohto. Aby sme nemuseli ho znova zapisovať, hej. No ale keď sa stane, že to nenapíše, ako dáme, ale napíše, s hviezdičkou sa tam dá, takže ono ako to je, ako potvrdiť to vlastné dieťa, keď už je také staršie po 10 rokov, aby si to potvrdilo, že to je aj jeho vôľa, ako, že to nebola len vôľa jeho rodičov, ako tak. Môže zapísať rodič, ako hej. No. Čo by bolo, ako hovorím, že je to ako pre tie deti veľmi dobre. To vám môžem povedať, že, lebo toto je také, aby z nich nevyrastali ako tí deti tmy, ako hej, to je v tomto, hej, že vlastne ten Pán Ježiš bude pôsobiť na nich a bude ich viesť tak, aby im zostali verní, ako, hej, alebo aby sa navrátili k nemu, pokiaľ sa dajú strniť týmto svetom, čo je dneska veľmi ako populárne, hej, pretože, jak sa povie, ľudia momentálne ako viac myslia na vôbec ako nerozmýšľajú o tom, čo bude, hej, zvlášť mladí, hej, si myslia, nepozerajú sa do budúcna, hej, že raz čo aj môže byť starý, že raz musím zomrieť a tak, hej. Ono, tiež Pán Ježiš takto povedal, že vlastne by sme mali vždycky žiť ako tak vo svetle večnosti. To znamená, že myslieť aj na tú večnosť. Hej. Že čo konám, čo robím a tak ďalej. Myslieť aj na tú večnosť. Nielen na to, čo bude dneska, čo bude zajtra, alebo čo bude v tomto živote. Hej. Myslieť aj na to, čo sa stane, lebo ten náš život ubehne, viete, to je ubehne ako voda. To vám môžem povedať, že teraz sme boli mladí a už to nenadržíte. Však vidíte aj sami, že ide rok za rokom, hej. To ani nezbadáte kedy a už ste o rok starší a tak. A to všetko zbehne raz, dva. No a treba myslieť aj na to, že tento život ubehne rýchlo, ale večnosť je vždycky len večnosť. A večnosť je večnosť. A pripraví si aj na to, aby človek potom aj tej večnosti mohol, aby ju mal dobrú. Lebo tá večnosť môže byť dobrá, môže byť zlá. Hej? No, tak aby ju mal dobrú. No, tak to žiť, aby ju mal dobrú. No, to je každom. No. No. A teraz ešte by som jednu vec chcel povedať, akože čo je také dôležité a čo nie každý robí, alebo tak, že každý máme nejaký kríž. Príde aj to utrpenie, to znamená aj tá nejaká choroba, príde aj tá vážna choroba a čo s tým? Hej? Čo s tým? A príde aj také veci, že človek sa dostáva do psychických problémov. Dostáva sa do psychických problémov. A čo s tým? Hej? No. A tu je... Pán Ježiš dáva takú radu. V prvom rade príjmi to. Príjmi to ako svoj kríž. Lebo ak to nepríjmeš, k tej fyzickému utrpeniu nastúpi to psychické utrpenie. To znamená, dostane sa do depresie a uzdravovanie tvoje je veľmi otázne, pretože tým pádom, jak ťa to rozhodí psychicky, tak máš veľký problém, pretože sa
kto je v depresiách, kto je aj chorý a v tomto, tak to je tam minimálna šanca, že sa z toho dostane, že sa uzdraví z toho, hej, pretože tá psychika ho zničí. Vlastne psychika ovplyvňuje ten fyzický stav a to je veľmi dôležité. Preto je dôležité to prijať. A čo ďalej je dôležité, aj keď už máš psychické problémy, aj to prijať, obetovať to za niekoho. Za niekoho blízkeho, hej, ktorý má problém nejaký, čo žije nezriadeným životom, hej, alebo stratil vieru a niečo také, hej, obetovať to. Prečo obetovať, hej? Lebo ako náhle, jak sa povie, aj ten zlý existuje, ten pokušiteľ, hej, a on ako, keď zistí, že vám to robí problém psychicky, že vás to deptá, tak on veľmi rád bude tlačiť na tú strunu. Hej. To znamená, že bude vás napadať týmto smerom. Trápiš sa psychicky? Myslíš na to, že jak ti je zlé, aký je toto, jak toto vždycky? Ja budem vždycky ti budem to pripomínať. Hej. On ti to bude pripomínať stále tu na myslí na to a sa teší, jak ťa trápi. Áno, teší sa z toho, že jak sa ty trápiš, jak máš to. Ale ako náhle ty to obetuješ na nejaký dobrý úmysel, tak on už to začína, no tak ja čo? Ja ho budem trápiť, on to obetuje za toto, on to prijíma, on to obetuje za to, tak ja vám vlastne pomáham, ja robím dobrý skutok. A predsa zlý nikdy nebude robiť dobrý skutok. Hej. To je odvrátenie toho pokušiteľa, aby sa oddelilo to zlé, čo na vás pôsobí, od toho. Hej. Takže aj tento smerom je to tak, by som povedal, si pomôžete aj tomu inému a vy si zase zbierate poklady v nebi, pretože že pomáhate niekomu inému zachraňovať ho alebo mu pomôcť jeho utrpení alebo v tomto. Hej. Takže vy cez svoj kríž ako zmeniť na nejaký ten dobrý úmysel. Hej? Pretože, jak hovorí Pán Ježiš, vždycky počítajte s tým, že ako náhle vy máte problém, hej, ako náhle ten problém neprijímate, tak to je, ten zlý začne na to pôsobiť, aby vás ešte ničil, aby vás viacej trápil, aby ste mali toho viacej, pretože on toto chce. On to chce, on vidí, je to vaša slabosť, vy ste padli, tak on vás potrebuje, jak sa povie, doraziť. A tým pádom vás takto doráža, hej, že vás bude psychicky deptať. Hej. No. Ale pokiaľ vy sa s tým vyrovnáte, nebudete si z toho robiť nič. A ešte keď to obetujete, tak ho zaženiete. A toto je taká rovnica, alebo taká rada, ako si s tým poradiť. Hej. Ono možno tak poviete, že dobre sa to radí, hej, jak sa povie, ale keď máš už ten problém, už je to nejaký, či je to problém, už pre mňa to je problém. Áno. A tu je ďalšia rada. Máš problém to zvládnuť, hej. Je to normálna vec. Každý človek je slabý. Nehovorme si, že teraz, lebo keď sa začneme robiť, ja to zvládnem, ja som to už je prejav pýchy. Nezvládneš to. Hej. Prečo Pán Ježiš povedal, že bezo mňa nič nezvládnete? Bezo mňa nič nezvládnete. Nezvládneš to. To znamená, treba si privolať pomoc od Pána Ježiša. A to je poviem vám takú krátku strelnú modlitbu, ako to urobiť. Hej? Aby ste, taká rada, hej? Ako to urobiť. Hej? Keď s niečím si neviete rady, ja som slabý, ale v prvom rade je treba si priznať, hej, že ja som slabý. Neviem to urobiť. Nedokážem to urobiť. Ja som slabý. Tu treba, netreba byť pyšný alebo tieto. Áno, ja to nedokážem. Je to moje. Ja to nedokážem. Som človek, nedokážem to. Hej. A potom stačí taká jednoduchá modlitba. Ja vám poviem takú
Môžete si obmeniť nejakým spôsobom, ale asi akým spôsobom, hej? Tak vám poviem, hej? Jak to robím? Ja to tiež robím. Keď mám nejaký problém, alebo neviem si s tým rady, alebo tak prosím Pána, aby mi pomohol, hej? Ja to robím takto, hej? Môj milovaný Ježišu, s hlbokou pokorou sa ti klaniam. Prosím ťa, pomôž mi zbaviť sa, alebo vyriešiť tento problém, ktorým si neviem rady. Hej? A už tam vymenujem konkrétne čo, s čím, alebo čoho sa chcem zbaviť, alebo čím je problém. Hej? Hej? Prosím ťa, pomôž mi zbaviť sa tohto problému, alebo tento. Hej? Hej? Ja som slabý, ja to nedokážem sám. Prosím ťa, pomôž mi. Ďakujem ti, ďakujem. Jednoducho takýmto spôsobom to urobím. A viete, ono to pomáha. Vieš? Pomáha to, už mnohým ľuďom to pomohlo, aj takým, čo už boli, dá sa povedať, zreli na psychiatriu, akože si nevedeli pomôcť a takýmto všelijakým spôsobom to riešili, po lekárov behali a tak potom jednoduchou strelnou modlitbou, prosbou o Pána, o pomoc a tak ďalej sa dokázali z toho pozbierať. Hej. Takže to je taká vec, hej, že áno, ja som slabý, ja to nedokážem. Áno, to je prejav, to je to, dostať sa, uvedomiť si svoju malosť, svoje tieto, a že bez Božej pomoci fakt to nezvládnem. A prosiť Pána o pomoc. Prosiť Pána, nech mi pomôže. Pomôž mi, Pane, ja to nezvládam. Ako? Pomôže. A Pán pomôže. Verte mi, že hej. On má rád takýto, keď ho človek prosí o pomoc, hej. No. No a ďalšia vec je, sme sa pýtali aj takto, viete, no tak čo, my sme tiež nevedeli, ako čo je, ako mali sme svoje kríže za života, mali sme všetko a v podstate sme to neobetovali, hej. Mali sme tiež svoje utrpenia a tieto neobetovali sme to, hej. A sa pýtal, Pane Ježišu, môžeme to obetovať ešte ako dodatočne, hej, že... A on, Pán Ježiš, povedal, áno, obetujte to ešte. Obetujte to ešte tak, že všetky svoje utrpenia, všetky svoje kríže, všetky to, čo sme mali za svojho života, obetujem tiež za niekoho, hej, alebo za niečo a tieto. Hej. Lebo to vlastne tými obetami, hej, že dávame tie obety, hej, vlastne sa približujeme presne tak. To je, však nám ukázal tú cestu sám Pán Ježiš, hej. Však on sa obetoval za naše hriechy. Hej. On sa obetoval za naše hriechy, ako hovorí, nesol kríž za naše hriechy. Tak aj my svoje kríže, svoje utrpenia, svoje, čo prežívame, obetujme. Nenechajme to tak, ležať prachom a nič s tým pretransformuje to na takýto dobrý skutok, pretransformuje na pomoc niekoho a vlastne tým, že my niekomu pomáhame, ani si neuvedomuje, že pomáhame aj sami seba. Pretože hovorí, to sú takým spôsobom si zbierate poklady v nebi. Toto je ten poklad nebi a neprídete pred Pána s prázdnymi rukami. No, teraz ako urobíme takú prestávku, ináč máme tu aj knihu zápisnú, tak pokiaľ by mal niekto záujem, alebo ešte nie je členom a chce byť členom, tak sa môže tu priamo zapísať. No a jak som hovoril, tam ešte je pán Vladimír, ktorý tam má nejaké tie knihy, Dotyky neba, ktorých máte záujem, tak si tam môžete zaobstarať.